Určite sa v duchu pýtate, čo je to za ozdobu, a ja sa to pýtam nahlas. No, ozdoba, ono je to vlastne maskot alebo symbol jedného divadelného festivalu, na ktorom som sa zúčastnil sporu s divadelným súborom, s generačným divadlom Robus Hurbanova v jeseni tohto roku v novembri v Göppingene v západnom Nemecku. Ono vlastne, táto maska, tu dostal každý účastník tohto festivalu ako poznávací znak alebo symbol, podľa toho sme vedeli, že patríme k tomuto festivalu a že sme mali vlastne voľný vstup na všetky podujatia. Ona pôvodne pochádza dokonca až z Benátok a na začiatku, keď sme ju dostali, tak veľmi som si ju obľúbil a zdalo sa mi, že sa na mňa usmiela, keď sme prišli a na konci vyrovnila obrovskú slzu a ja teraz čakám, kedy sa usmie znovu. To hovoril Peter Zemaník, ktorého poznáte vlastne skôr z aktualít alebo z pásma pod tesnami. Ty si nie člen divadla. Ty si iba priateľ divadla. Priateľ aj tohto divadla, ale priateľ amatérskeho divadla. Priateľ amatérskeho divadla. Divadlo Robus, presnejšie jeho štyria členovia, sedia odtiaľto až po mojej pravej ruke. Tak si to divadlo predstavme. Povedzme si niečo o ňom. Tak generačné divadlo Robus vlastne v lani oslavilo svoje 10. narodeniny. Táto cesta až do Göppingenu bola niekedy trnistá, niekedy nie, ale Máme za sebou niekoľko pekných rokov. Robili sme spočiatku ako bábkarský súbor. Neskôr sme sa začali zúčastňovať niektorých súťaží, krajskej súťaže v Šali, prvé miesta. V 87. roku sme sa zúčastnili celoslovenskej bábkarskej súťaže v Žiline. A vlastne to bol ten prvý krôčik k tomuto festivalu. Vlastne aj o tom, že ideme na tento festival, sme sa dozvedeli vlastne úplne náhodou, keď mi oznámili, že počuli v rozhlase, že nejaký súbor z Hurbanova ide na festival do Göppingenu, tak som zostal trochu tak pomikové, že jediný súbor takýto v Hurbanove sme my. Som si to overoval a bola to skutočne pravda, že sme boli ministerstvom kultúry teda schválení na tento festival. Potom nás čakal teda rok ťažkej, ale veľmi peknej roboty, keď sme hlavne potom počas letného sústredenia pracovali, dá sa povedať, vo dne v noci. Improvizovali strašne veľa, skúšali, hľadali možné cesty, až teda prišli k výslovnému tvaru a to je predstavenie Juraja Binzára Poriadok musí byť. Tým ste sa predstavili v Göppingene. Vlastne by som povedala, že to predstavenie vzniklo počas týždňového sústredenia, ktoré sme mali a potom už nasledovali iba predstavenia, teda už neboli žiadne skúšky, ale po tom týždni, kedy to predstavenie vzniklo, boli len predstavenia. Ako v okrese Komárno aj v rôznych iných mestách. No ale každým predstavením ste niečo pridali nové, čiže každé to predstavenie bolo vlastne skúškou. Áno, presne tak. Ako vás prijalo obecenstvo? Konkrétne v Göppingene to malo, myslím si, že úspech a my sme z toho mali velikánsku radosť. Aj užitok, pretože viete perfektne po nemecky. No tak celkom pravda to už zase nie, lebo ja som... No to si tam bol ty. Ja som tam bol v podstate na tlmočenie, ale mal som veľkú výhodu v tom, že počas celého predstavenia som tam povedal iba jedna jediná veta, to bolo, že poriadok musí byť, Ordnung muss sein, čiže... A dokonca sa to naučili po nemecky, takže som naozaj nemal čo robiť, najmä teda počas toho predstavenia, lebo celé bolo založené vlastne na pohybe, rytmike a hudbe, ktorú samotní herci na tom javisku produkovali. No ale napriek tomu, alebo možno práve preto, bolo to predstavenie také zrozumiteľné pre nemeckého diváka. Nemyslím si to teda len pre nemeckého, ale keď už sme v Göppingene boli, tak pre toho diváka. Silným zážitkom pre nás bolo aj to, že naši priatelia španielskí zo divadelného súboru Taller, s ktorým sme si veľmi dobre rozumeli, prišli po predstavení za nami a nám blahoželali a cítili sme takú spolupatričnosť, že nás pochopili. Vy ste vlastne svojrázne ukončovali ten festival, ak som dobre počúval. Áno, my sme boli mali sme predstavenie úplne posledný, teda už v sobotu. A tým festival potom končil našim predstavením. A vlastne po našom predstavení bola beseda, kedy sa teda rozvádzali rôzne polemiky o našom predstavení, pretože tuto náš predstaviteľ jednej z hlavných úloh zametača, Mikuláš Lapsky, na konci predstavenia začal divákov vyháňať zo sály, na čo reagovali rôzne a potom na tej besede vraveli, že po niektorí sa nahnevali, že prečo by oni mali poslúchať toho najhoršieho z toho divadla a odísť práve preto nechceli. Iní sa zlakli, ušli, takže rôzne teda reagovali. Ja teda možno povedať ešte toľko, že tento festival v Göppingene sa svojím charakterom veľmi podobal našej martinskej scenickej žatve, aj keď teda scenická žatva je v medzinárodnom programe IT,
Göppingen ešte zatiaľ nie je, ale patrí určite k najvýznamnejším festivalom v nemeckých hovoriacich krajinách. Tento ročník bol 25. jubilejný, zúčastnilo sa na ňom 15 súborov zo 6 krajín, ale napriek tomu, že bol jubilejný, bol aj pracovný. Totiž po každom predstavení boli naozaj burlivé polemiky a diskusie, nie len medzi divadelníkmi samotnými, ale aj medzi divákmi. Čiže niečo podobné ako scenická žatva v Martine. A myslím si, že aj z tohoto dôvodu to bol pre súbor veľký prínos. Netajím sa pre mňa tiež, pretože, ako som už povedal, som fanúšikom amatérskeho divadla. Pevne verím, že sa raz k nemu ešte vrátim. Ak mi myslíte to čas dovolí. Myslíte si, že amatérsky súbor má šancu osloviť mladého človeka? Tak ja si myslím, že nielen mladého človeka, to samozrejme tiež, ale ako som už vravela, že po našom predstavení na tej besede, kde boli teda nielen ľudia mladí, ale povedzme ľudia stredného aj staršieho veku, tak reagovali takým spôsobom, že vraveli, že oni sami by sa veľmi radi, ako stali hercami, ako medzi nami, a veľmi radi by si zahrali spolu s nami, aj keď už nie sú mladí, ale si myslia, že by dokázali vyjadriť v tej hre to, čo sme sa snažili vyjadriť my, a že by dokázali precítiť také niečo, ako sme precítili tým divadlom my. Tie proste tie ideály a tie myšlienky, ktoré sme sa snažili i my im tlmočiť tým divadlom. Ja si myslím, že práve tu sa zjednocujú na tejto platforme nielen naše amatérske súbory, ale vôbec amatérske súbory, ktoré boli aj tam v Göppingene, pretože nešlo tam naozaj o perfektné, nechcem povedať perfekcionizmus, lebo to má v sebe niečo pejoratívneho, ale o perfektné zvládnutie divadelnej reči, javiskovej reči a tak ďalej, ale išlo o to, že každý ten súbor, ktorý tam vystúpil, mal určitý názor. Možno nemusel byť správny, možno ho divák mohol akceptovať, alebo aj nemusel. Ale určite priniesol nejaký podnet do diskusie, a o to ja si myslím, že ide, ak mladé divadlo si dá aspoň túto ambíciu, nehovorím teda aspoň túto, ale túto ambíciu, že chce svojim názorom, svojim predstavením ponúknuť diskusiu práve tomu divákovi, ktorý tam sedí. A myslím si, že mladí ľudia v dnešnej dobe práve po takomto niečom volajú, a aj z mojej skúsenosti spravodajcu môžem povedať, že mám taký dojem, že na Slovensku je veľmi veľa amatérskych súborov divadiel, a nie len teda Robus, aby sme nehovorili len o ňom, ktoré robia práve takéto divadlo, a ich členmi sú najmä teda mladí ľudia, ktorí sa snažia osloviť diváka, ako si povedal.